tak to robím tak, že chytím, vytočím zbraň, to znamená, mám ju tu, vytočím ju do polohy tak, aby som ju mal na úrovni očí, to sme si už povedali. Zároveň vyťahujem druhou rukou zásobník. Ten zásobník držím v tej správnej polohe a pekne si dám zásobník do šachty. Cvakne, otočím to a idem dopredu a tým pádom zbraň mám nabitú, môžem okamžite strieľať, alebo zase späť sa môžem vrátiť do vyčkávacej polohy. Takže to je pre mňa nabitie zbraň. Vybitie zbrane bude presne opačný postup. To znamená, že čo urobím? Urobím to, že zbraň vrátim do tejto polohy, to znamená tak, aby som mal na úrovni oči a zároveň sledoval problémové okolie. Jedným palcom alebo druhým palcom, podľa toho, aká je zbraň a či tam dosiahnete, stlačím poistku, zoberiem zásobník a vložím si ho do vrecka. To znamená, snažím sa zásobníka čo najrýchlejšie zbaviť, neriešim to, že to má byť v nosiči. A druhú vec, ktorú urobím, je, že otočím zbraň práve naopak a trikrát, raz, dva, tri, cvaknem. Prečo trikrát? Lebo väčšina ľudia, keď sú v strese, tak majú problém si zapamätať, či nabili alebo vybili. Ale keď to urobíte trikrát, jednak si to zapamätáte a jednak, keď urobíte chybu, tak vám vždycky vyletí nejaký náboj, ktorý vás upozorní, aha, pozor, máš nabité, robíš zle, vybí to. Hej, a vyťahni zásobník a zopakuj to činnosť znova. Hej, to znamená, týmto spôsobom vybijem. Následne uchopím palcom tento záver a ten záver vlastne pomôže mne k tomu, aby som to pekne zapúzdril takto do púzdra a tým pádom mám vybité.